Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar. Odbor komunikácia a prevencie prezidia policajného zboru vydal správu o vývoji dezinformačnej scény a dezinformácií ako takých za rok 2022. Čo všetko sa udialo na tomto poli, o tom sa budeme zhovárať s našim dnešným hostom Danielom Milom, riaditeľom Centra boja proti hybridným hrozbám Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. Kým sa dostaneme k tomu roku 2022, aj v tej správe sa to uvádza, je celkom zaujímavé sledovať, ako sa, ako sa, tá, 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 tá cieľová, ako sa tie dezinformácie menia v čase, že do roku 2020 dominovali iné, potom iné a teraz sú zase úplne iné. Ako to je? Ono je to celkom logické, keďže tie dezinformačné médiá alebo teda tí rôzni aktéry kopírujú témy, ktoré v tom čase rezonujú v spoločnosti a zároveň sa snažia nastavovať akoby vlastné témy, vlastné nejaké rámce, do ktorých nejaké udalosti zasadzujú. Čiže zatiaľ, čo naozaj do toho roku 2000 20, možno to bola otázka nejakej orientácie Slovenska, spochybňovanie napríklad členstva Slovenskej republiky v EU, prípadne v NATO, keď prišla pandémia. Samozrejme, masívne sa venovali covidu, to, že to buď neexistuje, potom neskôr o vakcínach a všetky tie ostatné ďalšie veci. No a logicky, keď vypukla takto pred rokom, 24. februára, vojna, tak nabehli, nabehli na tému vojna na Ukrajine. To, čo je naozaj zaujímavé sledovať, ako plínulo dokázali kanály a aktéry, ktorí dovtedy sa vôbec geopolitike nevenovali, prejsť z medicínskych tém na, na geopolitické a vojenské témy. No, predtým ešte treba na vesmírne témy vyť, prístate na mesiaci a podobne. Čiže plynulo sa to, sa to pre, premienia, premienia, v čase. Začiatok roka 2022 z pohľadu dezinformácií bol už taký povedal by som, že nemastný, neslaný, lebo už doznieval COVID pomaličky, už nebolo veľmi do, do čoho vrtať, ale predsa len sa objavila jedna vec, ktorá sa stala takou oblúbenou témou, a to obranná dohoda so Spojenými štátmi. Áno, táto téma prvýkrát vyskočila ešte niekedy koncom roka 2021, ale nejakú veľkú vlnu to nevyvolalo akoby verej, verejnej pozornosti. To sa zmenilo potom, ako teda vystúpil s tým svojím známym nejakým prejavom, alebo teda stanoviskom generálny prokurátor pán Žilinka, ktorý teda odmietal verejne podpis takejto dohody a následne sa spustila pomerne silná vlna aj v rámci tých dezinformačných médií, a teda médií, ktoré takým alebo nejakým spôsobom kopirujú tie proruské narratívy kedy začali veľmi systematicky dezinterpretovať niektoré časti tej dohody a strašili tým, že budú u nás rozmiestnené jadrové zbranie, že Slovensko bude okupované americkými vojakmi. A dokonca, dá sa to opäť dohľadať spätne, v priebehu februára sa veľmi rozšíril taký hoax, alebo teda výmysel, že údaň už vtedy na Slovensko smerovali konvoj americké armády, ktoré nás mali obsadiť. Mm -hmm. To, že sa jednalo súčasť nejakého bežného plánovaného cvičenia uh, so spojencami, ktoré sa tu konajú každoročne, práve začiatkom roka, samozrejme, ako si im ušlo, ale to naozaj nezabránilo týmto aktérom, aby veľmi intenzívne strašili pred údajnou okupáciou Slovenska zo strany USA. Potom mi napadá, že ako sa s tým tí ľudia, alebo tí respektíve ľudia, no neviem, či sú za tým ľudia, alebo sú za tým nejaké trolie farmy, alebo odkiaľ to vlastne pochádza, ako sa vyrovnávajú s tým, že sa to nenaplní? To čo, to, čo hovoria, čím strašia? No, logicky je to veľmi správna otázka, že nemôžem jeden deň strašiť pred okupáciou zo strany USA a mesiac na to obhajovať ruskú inváziu na Ukrajinu, ale bohužiaľ častokrát túto hľadať nejakú logiku je, je zbytočné a keď sú aj tie účty alebo teda tie nejaké zdroje tých dezinformácií, ktoré tu sú konfrontované s tým, že ale pozrite sa, pred mesiacom, pred troma ste tvrdili niečo iné, ako to je to možné, že teraz tvrdíte presný opak, tak ako by tam žiadna nejaká spätná väzba neexistuje alebo nejaké opravenie toho stanoviska. To, na čom táto celá scéna akoby funguje, vyvolávanie strachu vyvolávanie obáv a zneisťovanie populácie. Čiže ak aj poukážete na nejaké logické nezrovnalosti alebo na to, že toto predsa nie je možné, lebo hej svet nejakým spôsobom funguje, nie sú na to žiadne dôkazy, tak nielen teda vo vzťahu k tým šíriteľom, lebo to sú väčšinou naozaj nejakú ideologicky alebo politicky motivovaní ľudia alebo teda nejaké subjekty, ale najmä aj vo vzťahu k tým príjimateľom, k tým konzumentom tých informácií. Bohužiaľ takéto čisto faktografické a nejaké racionálne vysvetlenia mm -hmm. príliš nefungujú. Ešte by sme mohli možno vysvetliť, sa tu bavíme o šírení tých dezinformácií. Mám dojem, že hlavným kanálom sú sociálne siete a úplne tým najhlavnejším Facebook. Aj z tej správy zverejnenej to tak vyplýva. Takto, tu by som to trošku rozšíril, lebo aj naše Centrum v rámci ministerstva je pomerne nový útvar a my vlastne sme začali sa tejto téme venovať práve niekedy začiatkom roka 2022. A táto správa, ktorá je aj verejne dostupná, mapuje aktivity takmer výlučne na Facebooku, mm -hmm. čo samozrejme neznamená, že Facebook je jediné miesto, kde sa takéto falošné, zavádzajúce, manipulatívne informácie šíria. Veľmi masívny náraz zaznamenalo šírenie takéhoto obsahu na sieti Telegram, kde aj niektorí z tých aktérov prešli z Facebooku, ale zároveň tu máme dlhé roky existujúcu pomerne silnú akoby, platformu rôznych web stránok, ktoré tu de facto od roku 2013-2014 práve s podobnými posolstvami, s podobnými príbehmi a s podobnými tými narratívmi operujú. A potom ešte nad rámec toho samozrejme niektoré tlačené médiá, máme tu internetové rádia, dokonca internetové televízie. Tá scéna je naozaj pomerne, pomerne bohatá a, a košatá. Dá sa vystupovať, čo je, alebo odkiaľ pochádza zdroj tých dezinformácií? E, trvia väčšina je naviazaná na oficiálnu politiku Kremla a dá sa to aj v čase vysledovať, že v nejakom období sa vynorí nejaký príbeh, argument alebo správa na ruských médiách, alebo u nejakých ruských napríklad vojenských blogerov, alebo na sieti Telegram, kde takéto práve profily často postujú. Následne to preberie nejaký úvodzovkách influencer, alebo nejaká podobná osoba a tá následne to donesie do slovenského mediálneho priestoru. Jedna taká zaujímavá technika, ktorú sme identifikovali a ktorú najmä niektorí politickí aktéry využívajú, je, poviem to v angličtine, sa to information laundering, alebo nejaké prepieranie, alebo vyčistenie, no, no. ak chcete, tých informácií, kedy pôvodne ruskú informáciu ktorú preberie nejaký obskúrny americký zdroj, alebo britský, alebo západoevropský, prípadne nejaká veľmi kontroverzná osoba, vystupujúca s nejakou značkou Expert. A následne túto informáciu preberú niektoré slovenské zdroje, práve preto, aby nebolo možné poukazovať, že pozrite sa, že toto je to, čo vám tu hovorí Kremel. Oni hovoria, že ale to predsa tvrdia Američania. To, že mm. je to nejaká obskúrna stránka, alebo je to naozaj niekto, kto dlhodobo zastáva záujmy Ruskej federácie, hoci je Američanom, Britom, Francúzom, už vám zamlčia, ale vyzerá to akoby vierohodnejšie, ako keď preberiete správu z Russia Today, RIA Novosti alebo iného podobného rúskeho oficiálneho zdroja. Konec koncov aj to, že americká stránka, to je tiež dosť veľmi otázne. Pamätáme si ten prípad s, pred uplynulými americkými prezidentskými voľbami, keď Macedonci vyrábali stránky Áno. ktoré sa tvárili ako spravodajské americké, ktoré podporovali Trumpa, respektíve vplývali na tie voľby a nakoniec sa ukázalo, že tuším v Severnom Macedónsku. A zarábali na tom listo... ťažké peniaze a... nejakí tínedžeri, ktorí to vyrábali. Áno. No, vráťme sa do roku 2022 aby sme sa teda pohli trošku ďalej. Predtým, než prišiel 24. február a začala sa ruská agresia voči Ukrajine sa v týchto dezinformačných vodách dosť často hovorilo o tom, že my nechceme vojnu z Rus ani neviem, že kde sa to vlastne zobralo, na základe čoho tí ľudia dospeli k tomu, že niekto chce vojnu s Ruskom. No, ten hlavný narratív tam bol taký, že Západ, USA a NATO tu straší vojnou a že Rusko predsa nikdy nikoho nenapadne, všetko sú to nezmysly a výmysly západných spravodajských služieb. No opäť, pozrieme sa na fakty. Americké spravodajské služby sa sekli o jeden týždeň. Oni predpovedali, že tá invázia nastane niekedy 16. 17. februára bola až o týždeň neskôr, hej, v úvodzovkách až. Ale napriek tomu tieto zdroje, nazvem to, že tie proruské informačné sféry dlhé mesiace hovorili o tom, že nič takéto sa nestane, že sú to len cvičenia a že to je Ukrajina, ktorá tu robí nejaké provokácie. A videli sme predsa všetci, ako pred rokom zo troch rôznych strán ruské vojska vtrhli na Ukrajinu. A toto, myslím, dosť aj zaskočilo, lebo presne po tom 24. februári, a z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že po tom 24. februári na niekoľko dní bolo ticho v týchto dezinformačných kruhoch. Áno, bolo to určite aj možno pre niektorých z nich šok, keďže neboli na to úplne pripravení, respektíve aj tá ruská strana si celkom dobre strážila to nejaké zverejnenie tej invázie, čiže nepripravovala sa na to nejakou informačnou stránkou a tí naši domáci dezinformátori boli v nejakom zmysle zaskočení. Na druhej strane veľmi rýchlo nabehli na, na ten štandardný svoj model, to znamená, že obrátiť vinu. Nie Rusko zautočilo na Ukrajinu, ale Rusko sa predsa len bráni pred takzvanými fašistami na Ukrajine a vlastne tým, že zautočili na Ukrajinu, len predbehli Ukrajinu v tom, že by zautočila na Rusko. Tože je to absolútny nezmysel, keď sa pozrieme na vojenskú silu Ukrajiny, vojenskú silu Ruska, že Ukrajina by nemala absolútne žiadnu šancu nejak vojensky obsadiť alebo zautočiť na, na Rusko. Je zrejme každému, ale napriek tomu táto snaha o akoby prehodenie tie zodpovednosti zo strany Ruskej federácie na Ukrajinu prebieha od vtedy de facto do dnes. Mm -hmm. Tam sa dosť aj mení to ospravedlňovanie tej ruskej agresie, ako ste hovorili na začiatku, to bola denacifikácia a demilitarizácia Ukrajiny a potom to občas skrozlo, mám pocit, že v ostatnej dobe sa dokonca hovorilo o desatanizácii a podobných nezmysloch, čiže aj toto sa v čase mení a vyvíja. Určite áno, pretože tie ruské očakávania od priebehu tej invázie boli diametrálne odlišné ako ten pôvodný plán, to sa už dnes vie, bol taký, že za pár dní proste mali obsadiť Kiev, vlastne buď popraviť, alebo internovať celú ukrajinskú vládu a následne dosadiť tam nejakú babkovú vládu, tým pádom by padol aj nejaký ozbrojený odpora, de facto obsadiť, anektovať Ukrajinu pod nejakú ruskú okupáciu. Mm -hmm. To, že sa im to nepodarilo, že Ukrajinci hrdinsky zdorujú dodnes, dokázali dokonca vyplačiť Rusov z časti svojho územia, je už úplne iný príbeh, ale presne tomu zodpovedali akoby aj tie zmeny v tom odôvodňovaní pamätám si dokonca niektoré z tých správalo príbehov, že ruská armáda bude 9. mája mať vojenskú prehliadku v Kieve. No vieme všetci, že to tak nedopadlo a ako vlastne tie ruské vojska sa museli s hambou stiahnuť od Kieva po veľmi ťažkej porážke. Ďalšia vec je, od začiatku ruskej agresie sa rozbehla taká informačná vojna aj na poli toho, čo sa deje v skutočnej vojne. To znamená interpretácia, dezinterpretácia udalostí na fronte. Áno, toto je samozrejme štandardnou súčasťou práve týchto operácií. Pre mňa takou najšokujúcejšou časťou, ktorá je v, tom, v tej analýze popísaná, bolo spochybňovanie toho masakra v meste Buča kde naozaj, a tu už sme v rovine trestnoprávnej, to chcem povedať rovné aj poslucháčom, že, že keď dnes niekto hovorí o tom, že žiadne takéto zverstva a zločiny proti ľudskosti, lebo to sú zločiny proti ľudskosti, mm -hmm. popravovať masovo civilnú populáciu v okupovanom meste, sa nestali a že to boli herci a, a neviem čo podobné nezmysly. Tak e, toto naozaj bol v jednom období veľmi silný narratív o tom, že údajne tam tie tela narafičili Ukrajinci a tak ďalej a tak ďalej. Napriek tomu obrovskému množstvu dôkazov, boli tam medzinárodné týmy, e, proste boli exhumované stovky obetí, boli nádené mučiarne a tak ďalej a tak ďalej ale naozaj toto mi príde až, až neludské, že niekto sa v takomto prípade, v prípade naozaj masového, obrovského porušovania nejakých princípov vedenia vojny, porušovania ženevských konvencií, snaží toto oklamať, ospravedlniť alebo nejakými klamlivými argumentami opäť odviesť pozornosť na niečo iné. Ja mám pocit, že to sú Opäť hovorím, že neviem, či sú to ľudia alebo aké sú to zdroje, ktorí, ktorí majú jednoducho pocit, že všetko nie je pravda. Všetko, čo sa stalo, sa stalo nejako inak. Áno, toto ste veľmi dobre pomenovali, že to je taká inherentná súčasť takéhoto konšpiračného presvedčenia, že médiá nám klamú, politici nám klamú, nikto nám nehovorí pravdu, len ten anonimný zdroj na internete, alebo nejaký influencer, ktorého sledujem, mi odhalil to, ako to naozaj je. Čo je samozrejme nezmysel, ale ako by do takého obrazu sveta vysoké nedôvery, možno aj nejakej osobnej, neviem, frustrácie, alebo nejakých iných dôvodov psychologických, ale tie potom vedú názek akceptácii úplne nezmyselných a nelogických záverov o akýchkoľvek svetových udalostiach. Mm -hmm. Spomínali ste politici. Viem, že aj mnohí slovenskí politici, nehovorím, že sú súčasťou tých dezinformačných hier, ale aspoň ich využívajú vo no, svoj prospech. Bohužiaľ aj v tej správe teda policajno-prezidia je to konštatované, že teda aj politický aktér, ja samozrejme tu nebudem nikoho nálepkovať mm -hmm. ani označovať, ale faktom je, že aj mnohí politickí aktéry na slovenskej politickej sfére začali postupne preberať tie uh, ruské narratívy alebo teda spôsoby vysvetľovania vojny na Ukrajine, ktoré sú v súlade s tým, čo tvrdí Ruská federácia. Mm. Či to robia preto, lebo tomu naozaj veria, alebo sú za tým nejaké iné dôvody, to už ponechám na zvážení každého jednotlivca, ale je naozaj až prapodivné, že keď jeden deň niečo tvrdí Kremel, tak druhý deň to tvrdí niektorý slovenský politik. Z akého dôvodu sa pýtam, že vlastne či tam je naozaj len nejaká uh, láska k bratskému slovanskému Rusku, alebo sú za tým nejaké úplne záujmy? Možno, že presne, že hrajím im to dokára, doslovujú istú časť verejnosti. A to, že to... na Slovensku tie akoby proruské uh, nálady, alebo teda takéto nekritické vnímanie Ruskej federácie pretrváva, opäť dokazujú niektoré prieskumy verejnej mienky. Na druhej strane, čo chcem naopak ja vyzdvihnúť a opäť sú na to dáta z prieskumov, je, že drvivá časť slovenskej verejnosti prejavila obrovskú mieru solidarity. O tom takisto hovorí aj ten report, že vlastne bola tam tá veľmi veľká vlna toho ľudského súcitu s odídencami alebo s utečencami z Ukrajiny. Videli sme všetci tie vlaky plné žien, detí, ktoré proste utekali pred rozbombardovanými mestami na Ukrajine. Ale aj v a... tejto súvislosti veľmi rýchlo nastúpila, nastúpila, dezinformačná scéna a už to išlo. Presne s tým cieľom otupiť túto prirodzenú ľudskú solidaritu. Hej, spomeňme si na to, ako niektorí opäť politici to boli, ktorí v začiatku vojny išli na hranice vo Vyšnom Nemeckom a natáčali tam, že Pozrite sa, nie sú to žiadni Ukrajinci, ale sú tam Černosi, Indovia, Arabi. Zabudli pri tom samozrejme povedať, že títo ľudia študovali na Ukrajine, že tam študovali tisícky zahraničných študentov, boli tu repatriačné lety z Bratislavy do Indie napríklad práve pre týchto indických študentov. Čiže naozaj akoby vytváranie umelého obrazu o tom, že kto uteká z Ukrajiny, smerovalo čisto k tomu, ako by otúpiť alebo nejako schladiť tú mieru solidarity, ktorá na Slovensku vtedy pretrvávala. No, opäť sa natiská otázka, či je to len nevedomosť alebo je to zámer. No podľa názoru, <coughs> je to zámer snaha vlastne o nejaké získanie politických bodov aj v takejto krízovej situácii, kedy asi všetci normálni ľudia chcú pomôcť našim susedom a proste po tej tragédii, ktorá tam dodnes vlastne trvá. Stále sú tam bombardované nemocnice, elektrárne, infraštruktúra civilná, vidíme, čo sa tam deje, ale naozaj akoby už sa snažia odputať pozornosť, hovoriť, že nech tá vojna skončí akokoľvek, nech Ukrajina padne len, nech sa nás to už netýka. Uh -huh. Toto je ten súčasný naratív. Jedna časť tej správy sa týka aj úlohy veľvyslanectva Ruskej federácie na Slovensku, ktoré tiež zohráva istú úlohu v šírení tých informácií alebo dezinformácií, ktoré majú vplyv na verejnú mienku. Áno, je to tak. Aktivity Vajusovenstva Ruskej federácie na Slovensku akoby logicky dlhodobo presadzujú záujmy Ruska, čo nie je nič nezvyčajné. To, kde to začína byť problém a kde už je aj miesto pre reakciu, napríklad zo strany policajného zboru alebo na pozornosť aj nášho ministerstva, je moment, kedy dochádza k šíreniu úmyselne nepravdivých zavádzajúcich informácií. Spomeniem jeden prípad, ktorý tiež je v tej správe analyzovaný a na ktorom sme sa my podielali v našom centre. Je to prípad cintorína Vladomírovej, kedy veľvyslanectvo Ruskej federácie rozšírilo falošnú informáciu o tom, že údajne starosta Vladomírovej dal zrovnať zo zemou hroby sovietských vojakov, alebo teda ruských Ruský, vojakov ne? ešte z Prvej svetovej vojny, pričom tá skutočnosť bola úplne iná, boli tam nejaké rozpadávajúce sa betónové obrubníky, ten cintorín bol vlastne obnovovaný ale viedlo to naozaj až k tomu, že, že tomu starostovi boli zasielané nejaké vyhražky smrťov a podobne, kde samozrejme aj po koordinácii s našim ministerstvom policia a s ostatnými zložkami vlastne začali intenzívne komunikovať. A opäť sa na to chytili aj niektorí vysokopostavení ľudia, ktorí to šírili ďalej. Áno, bohužiaľ, toto je práve akoby fenomén, že bez akéhokoľvek overovania si tých faktov, že ako to vlastne v tej Ladomírovej bolo, aj niektorí, bohužiaľ, ústavní činitelia nabehli na túto dezinformačnú Áno. Potom možno aj celkom zaujímavé, dá sa nejako komunikovať s tými sociálnymi sieťami, ktoré umožňujú takéto nezmyselné a okamžité bleskové šírenie všetkého bez toho, aby to bola pravda, alebo dá sa s nimi vôbec nejako riešiť? takáto situácia, alebo takéto situácie? Existujú tu už a mechanizmy, hlavne teda cez radu pre mediálne služby, ktorá aj podľa nového zákona platnú od augusta dostala nejaké nové kompetencie v tejto oblasti a začala už aj vykonávať nahlasovanie príspevkov buď teda protiprávnych, alebo príspevkov, ktoré porušujú kódex, alebo teda nejaké tie zmluvné podmienky danej sociálnej siete, týka sa to najmä Facebooku a napríklad aj YouTubeu a boli v desiatkách prípadov dosiahnuté nejaké stiahnutie tých príspevkov, čo si môžete povedať, že je kvapka v mori, ale mm -hmm. je takoby nejaký prvý systematický krok, aby sa tie sociálne platformy začali oveľa intenzívnejšie venovať tomu, čo je na nich zdielané a začali preverovať aj tie nahlásenia, buď na protiprávny obsah alebo na obsah, ktorý jednoznačne klamilivý, lživý, alebo vlastne vychádza z nejakých takýchto informácií. No, ako sme teda hovorili, v 2022 hlavná téma v tomto roku určite bola vojna na Ukrajine, ale nebolo, nebola jedinou určite témou, lebo objavujú sa stále ďalšie nové a nové témy, alebo ako by som to nazval? Áno, nebola jedinou, aj keď dominovala tomu priestoru, čo sa týka množstva aj informácií. Samozrejme, ešte v nejakej malej miere doznieval COVID a občas sa k tomu vyskytli nejaké informácie. E, pomerne takou významnou kauzou, na ktorú aj kolegovia z policie intenzívne reagovali, e, bol prípad teroristického útoku na Zámockej, e, ktorý opäť sladom na to, že to bol prvý takýto e, teroristický útok na Slovensku, aj s, teda s dvoma obeťami, vyvolal samozrejme veľkú aj celospočenskú pozornosť a bol významnejší práve preto, lebo ten páchateľ podľa všetkých informácií bol radikalizovaný práve v online prostredí aj pod dojmom takýchto falošných informácií, konšpiračných teórií, v tomto prípade týkajúcich sa najmä teda údajného postavenia židov a hej, postojov k LGBT komunite a tak ďalej. Čiže to bol príklad toho, kedy sa to, tá dezinformácia môže pretaviť do reálneho sveta a narobiť veľké škody. Určite áno, škody. to je presne príklad tej, toho procesu radikalizácie, kedy od viery v nejaké nezmysly a konšpirácie človek prejde k tomu, že v mene takýchto šialených teórií a presvedčení chce vykonať nejaký, nejaký čin, v tomto prípade dokonca až teda útok so zbráňou v ruke. No, na tých sociálnych sieťach sú miliardy ľudí, je to usledovateľné, ustražiteľné? V tom masovom meradle asi nie, ale opäť Polícia Slovenskej republiky, naši kolegovia robia veľmi dobrú prácu, my im v tom samozrejme tiež pomáhame v rámci našich kapacít, ale Polícia si za tie roky dokázala vybudovať aj veľmi širokú akoby základňu sledovateľov a od kolegov viem, že druhá väčšina tých podnetov, ktoré ku ním idú, idú od ľudí, ktorí im sami nahlasujú, že pozrite sa, aké nezmysly sa tuto šíria, reagujte na to. Myslím, že oni spracovali 13 tisíc takýchto akože nahlásení alebo takýchto správ za minulý rok a celkovo oslovili myslím, že 3,7 milióna, milióna ľudí. Čo 13 je dvanistúčný číslo. To, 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 sú, to, to sú takmer 100, no. Koľko to je? Do des, desiatky takýchto podnetov denne. To určite, ako to množstvo hmm. je, je veľké. Samozrejme, ono to kolíše, v závislosti od toho, čo sa deje. Sú tam medzi tými správami, to si myslím, hovoriť aj mnohé Uh, nie také, ktoré nahlasujú nejaký obsah, ale sú možno aj vúgarné, nenávistné a tak ďalej. S tým samozrejme sa zaoberajú iní kolegovia, uh -huh. napríklad Národná kriminálna agentúra, uh, ale určite veľké množstvo z nich boli občania, ktorým proste vadí to, čo sa tu na Slovensku šíri v tom prostredí sociálnych sietí a nahlasujú to policii. Uh, Ku koncu roka sa to zmenilo, alebo stále bola tá Ukrajina tou hlavnou témou? Ukrajina zostáva hlavnou témou, ale s takými inými presahmi, napríklad Ukrajina a sankcie, Ukrajina ceny energii, akoby taký ten hlavný narratív sa presúva z Ruska, alebo teda to, že čo Rusko urobilo, neurobilo, na to, že už nech len je mier za akúkoľvek cenu a nech sa máme my dobre. Čo rozumiem, že v čase zdviehajúcich sa cien energií, kedy majú domácnosti, podniky, samosprávy veľké problémy, akoby vykrytie účty, je veľmi akože lákavé, ale vždy v tejto situácii si teda povedať, že dobre, chcem platiť vyššie ceny za elektrínu alebo chcem, aby mi padla raketa na škôlku, na nemocnicu, na dom, kde bývam, zabila mojich susedov, mojich blízkych. To je to, čo čomu deň, dennodenne čelia vlastne Ukrajinci ale to akoby odpútanie sa od, od tej reality, v ktorej, v ktorej žije Ukrajina a nejaké falošné volanie po miery, lebo mier dnes v ponímaní týchto konšpirátorov znamená, nech sa Ukrajina vzdá a nech prehrá a Rusko bude na hraniciach s úžorodom. Ja mám pocit, že Anglicko-Francúzsko volali pomiery, keď odovzdali Československo Hitlerovi. Áno, to s bola tá politika epizmentu no, no. alebo nejakého akože, uspokojovania Hitlera a mm -hmm. videli sme všetci, že kam to viedlo, že z jedlom rastie chuť. A najprv to boli Sudety, potom to bol Anšluz Rakúska, skončilo to tým, že Hitler okupoval de facto celú Európu. Takže z tohto dôvodu, ja opakujem to, čo je vlastne oficiálna slovenská pozícia, že vojna na Ukrajine je aj našou vojnou v tom zmysle, že Ukrajinci de facto bránia Rusom v expanzii až k našim hraniciam. A bojujú mm -hmm. jednak za seba, ale bojujú aj za svoje právo na, na nezávislosť a na zvolenie si vlastného spôsobu života. Ešte jedna otázka. Kam sa to môže uberať ďalej? Aké sú tie vízie na najbližšie obdobie? Čo sa týka oblasti dezinformácií? Tá scéna, samozrejme, ako som povedal, bude reflektovať nejaký vývoj verejnej diskusie, len ako pikošku možno spomeniem, teraz všetci asi sledujeme tú tragédiu v Turecku a v Sýrii, desiatky tisíc obetí naozaj bezprecedentné zemetrasenie v moderných dejinách aj v tejto situácii sa objavili naozaj šialené teórie o tom, že údane za tým sú nejaké tajné zbranie a nejaké síly na to, ktoré to údajne spôsobili, čo je samozrejme absolútny nezmysel. Ale vidíte, že v takejto obrovskej tragédii, kedy proste celý svet posiela pomoc Turecku, sú tam naše záchranárske jednotky, pomoc zo všetkých krajín sveta, tak konšpirátori sa snažia toto zneužiť vo svoj prospech a hovoriť o nejakých šialených nezmysloch, že za tým údajne môžu byť nejaké temné síly, ktoré spôsobia zemetrasenie. Pritom tie temné síly, keby mali také zbranie, by to mohli na Rusko použiť. Trebárs. To samozrejme vám už nepovie nikto, mm -hmm. že prečo by akoby, <túrecky> Turecko je členský štát NATO a prečo by jedna krajina USA útočila na inú krajinu v NATO v, a tak ďalej. Tam hovorím, hľadať akúkoľvek logiku v takýchto blúdoch je asi mm -hmm. bezpredmetné. Čiže z toho, čo ste hovorili, e, zdá sa, že je to a bude to nekonečný boj toto Áno, sa nedá vyhrať. Dá sa, to, dá sa to nejakým spôsobom regulovať a má zmysel proti tomu niečo robiť. O tom hovorí aj toto správa, že uh, ak by sme my boli ticho, my, to myslím štát, ale možno aj občanov, tak ten dopad tých dezinformácií by bol ešte väčší a naozaj veľká vďaka aj našim kolegom na odbore komunikácie a prevencie, ktorí prišli s veľmi mnohými kampaňami v, v, tejto oblasti, čiže nie len, že vyvracajú tie dezinformácie, ale hovoria o tých pozitívnych príkladoch, poukazujú na tie manipulačné techniky, akoby imunizujú alebo snažia sa akoby zaočkovať tú populáciu proti, proti dopadu tých hmm. nezmyslov. Dobre, ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu a za zaujímavé rozprávanie. Ďakujeme a ja, do počutia.